Záver roka je pre mnohé organizácie obdobím bilancovania svojich aktivít. Pri rovnakej príležitosti sa 6. novembra uskutočnilo slávnostné vyhodnotenie krúžkovej a klubovej činnosti Holického klubu seniorov. Uplynulých 12 mesiacov označila jeho vedúca Stanislava Mrázová ako úspešný. Mnoho členov pristúpilo do krúžkových činností, ktoré tu fungujú a ktoré vlastne niekoľko rokov existujú. Najstarších krúžok spoločenských hier vlastne funguje 34 rokov. V klube seniorov pracuje 7 krúžkov, klubov či súborov. Jednotliví vedúci v krátkej bilanci predstavili to najzaujímavejšie z pravidelnej činnosti i úspechy dosiahnuté v uplynulom roku. Primátor Zdenko Čambal v tejto súvislosti vyslovil poďakovanie za doterajšie aktivity v prospech holických seniorov. Ako uznanie vedúcim všetkých krúžkov odovzdal ocenenia a vecný dar od mesta Holíč. Za príkladnú prácu i úspešnú reprezentáciu si ďalšie ocenenie prevzali vedúci mužského speváckeho zboru Echo Ladislav Blaha, Štefánia Kečkešová a Ladislav Michálek. Na slávnostnom vyhodnotení krúžky a kluby predstavili svoju činnosť nielen slovne, ale tiež praktickou prezentáciou. Luna i Echo potešili zmesou pesničiek, ďalší sa postarali o výzdobu. Kuchtičky a gazdinky pripravili občerstvenie a prítomným hosťom vyjadrili svoju vďaku vlastnými darčekmi, ktorými ich obdarovali. Na rok 2014 sa snažím pripraviť niečo zaujímavé. Mám dohodnuté jedno stretnutie, veľmi zaujímavé. Mariu Kráľovičovú určite každý pozná. Je to seniorka, echt seniorka, ale plná energie, plná života a veľmi rada by som, aby odovzdala našim seniorom nejakú dobrú radu. Ďalším takým hosťom veľmi rada by som získala jej účasť a jej prísľub, pani Kvieta Fialová. Ako Stanislava Mrázová zdôraznila, klub seniorov je otvorený všetkým, bez ohľadu na to, či sú alebo nie sú členmi niektorej z organizácie. Prísť môže ktokoľvek, kto má seniorský vek a chuť spríjemniť si voľný čas v kolektíve niektorého z krúžkov.